Že ideme? Šlapeme. Jedeme. Čo ti práši, ty kokos, ako si zlášla? O to ide. No. Aj nohu tak do stredu. Ja nemám. Aj nohu máte tak do stredu. Ne, to. Auto. Ticha. Choď už. To vôňa, ty kokos. Joj. Na tej pumpe bol som rád, To jasná. Dobrý ránok, mňam. Lížu. Lížu. Shakira. Ja to viem tiež. Potreby, lebo ja som to išla kupovať. A pozerala som sa, ne, že napríklad na tom spotrebiteľom a bolo tam, že deň predtým, ne? A ja kúkam, že ja no tak to je v pohode potom. To tak do zajtra. Nie. Ako 15. Dobre, bude to moc dlhé. Ešte seba. Dobre, stačí.